Doxbet. Tipujte s nami. Ako by si zhodnotila dnešný finálový tvoj výkon? Tak ja si myslím, že to bol možno najlepší zápas v mojej kariére a naozaj som strašne chcela vyhrať a dnes mi to vyšlo. Na začiatku som bola trošku nervózna, ale potom to opadlo a ona mi trochu pomohla, že som sa dostala do vedenia 4-1, dostala nejaké sebavedomie a potom to išlo, aj keď to bol strašne ťažký zápas za výmeny a musela som jej vrátiť, ona výborne servuje a neskutočne rýchlo. Ja som asi nezačala hráčku, ktorá tak zabíjala servis a hrá veľmi agresívne, takže musela aj to vrácať a snažiť sa dostať do čo najdlhších výmen a dnes to vyšlo. S akou taktikou si vstupovala do finálového zápasu? Tak tréner mi niečo poradil, pozeral aj ten zápas včera, ale nebolo to niečo také výnimočné iné ako inokedy, lebo tak aj čo ja som videla hrať aj tak, ja som si skoro hovorila, že to je na nej, že keď jej bude padať, tak som neverila, že mám veľa šancí, ale ja si myslím, že aj ona dnes hrala dobre a napriek tomu som vyhrala, takže to je také naučenie, že s každým môžem vyhrať. Čo ti prvé prebehlo hlavou po premenenom mečbale? No, ja doteraz asi neverím ani vtedy, ja som sa strašne teším a možno to nebolo až tak vidno, ale ja som neverila, že už nie ten prvý meč môžem premeniť a bolo to super. Jak som aj predtým povedala, tak ja som prvýkrát uverila, že môžem vyhrať, keď som mala set a 4-3 a som si uvedomila, že možno už nemusím si znova sadnúť a to bolo také zvláštne, že som proste tomu nechcela veriť. Ktorý zápas bol najťažší na turnaji? Tento finálový? Tento a potom ešte možno so Siniakovou, ale určite tento som hrala lepšie a bolo to také ťažšie na psychiku. Dominika Cibulková pauzuje pre zranenie. Ty budeš v 20 rokoch od pondelka slovenská jednotka, aj vo Fed Cupe vlastne teraz. Aké sú to pocity? Ja neviem. Ja som v podstate vo smíčke ma to už napadlo, že teoreticky je taká možnosť a strašne som chcela aspoň raz to zažiť, keďže vlastne Dominika nehrá, tak asi mám najlepšiu šancu a no ešte sa na to musím zvyknúť, no a neverím tomu stále, asi keď v pondelok to vidím, tak už to. Kedy odchádzaš z Katovíc? Už dnes idem, som sa rozhodla tomu, lebo je to dosť veľa, čo musím v Bratislave hneď zajtra spraviť nejaká tlačovka a musím ísť na masáž, nejaké povinnosti, keď už začína hneď Fed Cup, tak ja by som rada sa stretla s tým, tak nemám veľa času na nejaký oddych alebo oslavu, ale ja sa strašne teším, že som Mama bola prvýkrát na turnaji, kedy uberieš najbližšie? Tak tréner si robil srandu, že už ho asi vymením za moju mamu a že už bude ona chodiť na turnaje, ale ja myslím, že ona mala to, že to bolo strašne náročné a nervózne a určite sa teší, ale myslím, že si teraz musí sama trochu oddychnúť.